Takže čau, dedišovia, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA kontente pred Team of the Season na našom druhom kanáli Fuzzy Extra. Ak tu náhodou ešte nemáš stále odber, určite odaj sem, zapni si notifikácie pre viac podobného denného kontentu. Dneska je to šialený deň v rámci futbalu reálneho, uvidíme, či to bude šialený deň aj v rámci FIFA. K tomu, čo sa deje vo futbale, sa vyjadrím k zajtrajšom videu pravdepodobne na hlavnom kanáli, čiže počkajte si, lebo je to nadlhšie, nechce sa mi to teraz tuto vysvetľovať na druhom kanáli, kde to nemá zmysel a na niekde v komentároch alebo tak, takže zajtrajšie video na hlavnom kanáli, tam to bude. Každopádne dneska uvidíme, čo nás čaká v rámci FIFA. Dneska máme samozrejme pondelok, čiže neviem, čo môžeme čakať. Absolútne netuším, každopádne len chcem povedať, že po včerajšom vydaní Icon SBC išli riadne dole vysoké ratingy. Hej, proste celkovo vysoké ratingy išli riadne dole, sú fakt najnižšie, ako boli za posledný mesiac, dva, možno, neviem presne teraz. Takže to sa stalo s marketom, by the way, po včerajších SBCčkach, takže už nie sú až tak predražené, ako boli včera. Už stoja rovno, tak rovno cene s cenou na markete, cca, možno trošku viac, takže nie je to taká katastrofa a viem si predstaviť, že počas Team of the Season to možno ešte zíde predsa len trošku nižšie. No nič, my sa poďme pozrieť na content, či tu máme niečo zaujímavé dneska. Takže v nových objectives, ešte sa nám to asi nerefreshlo, pozrieme ešte raz. Nové objectives, toto je nové, že? Toto vyšlo včera, ak sa nemýlim, a toto je vyšlo dnes, tuším. Takže je to presne to isté, len La Liga, 45 kápek, dávajú na to dosť malý čas a chcú pod vás veľa zápasov, takže to je trošku také mínus pre mňa osobne, že fakt chcú proste 8 zápasov a iba 3 dní vám dajú na každý, takže je toho dosť. OK, nové milníky samozrejme nemáme, v tímoch nemáme samozrejme toto ešte minimálne 3 dni. No a poďme sa pozrieť do SBC sekcie, či tu náhodou nemáme niečo nové zaujímavé. Dobre, vyzerá, že žiadny hráč pravdepodobne tu není. Máme tu Champions League, Merky Matchup, tie tu boli. Máme tu Výzva Premier League. Toto je nové? Toto je tuším nové, že? Táto SBCčka je nová, ak sa nemýlim. Takže to je nové a okrem toho vyšlo niečo? Vyzerá skôr, že nie. No, vyzerá to, že dneska žiadny content. Asi zaujímavý. Hej, vyzerá, že nič nové tu nemáme. Jo. Dneska nič. Dneska nič také zaujímavé. Tu není v rámci contentu. Pozrieme, či je niečo netvitla, alebo nejaký nový loading screen nemáme. A uvidíme podľa toho. Je nám netvitla nič, ako pozerám práve. A v loading screene máme niečo zaujímavé? No, asi sa nepozrieme očividne. Skúsime to ešte raz. Pozriem sa na Twitter, či náhodou niečo nové v rámci FIFA není. OK, ľudia, máme nový loading screen, ktorý podľa mňa oficiálne potvrdzuje, že nás čaká v piatok teda Community TOTS a k tomu FL TOTS. Ak neviete, čo je FL TOTS, sú tam zahrnuté, je tam zahrnutá druhá anglická liga, tretia anglická liga a štvrtá anglická liga. Čiže bude to presne tak isto, ako to bolo minulý rok a tuším aj predtým roky. Vždycky to bolo spojené, tuším, s FL ligou, čiže v piatok o 19.00 nám začína oficiálne Community Team of the Season, ktorý bude odhlasovaný nami plus nejak spojenými s EA hlasmi a k tomu vyjde zároveň FL TOTS, takže tu máme nový loading screen, máme potvrdené, že čo nás čaká, ale okrem toho v rámci kontentu dneska nič zaujímavé, takže to bude všetko na dnes, ľudia, a toľko asi k tomu, len krátke videjko, že nám to potvrdili túto v loading screene, vyšli nejaké tie zase 45 kapeky a 25 kapeky ako v objektív za VSBCčke a tým to asi končí, čiže to bude všetko na mňa, odo mňa na dnes, vidíme sa zajtra, ak i prinesie nejaký zaujímavejší kontent. A toľko asi k tomu. Čaute, ľudia.